Ukážem ti 5 ajurvédskych pohybov na tvár, ktoré som sa naučila od miestnych profesionálov z Kerali, odkiaľ pochádza samotná ajurvéda. Každý z týchto pohybov opakuje aspoň 5 krát, vedome a pomaly. Nanes si do dlaní svoj obľúbený tvárový olej alebo produkt, ak má príjemnú arómu alebo vôňu, je to samozrejme vítané. Produkt si zahrej vo svojich dlaniach a jemne si ich prilož takéto nahriaté na svoju tvár. Nádych a výdych. Druhým pohybom sa budeme venovať čelu a spánkom. A pekne zakruž na spánkoch. Tretím pohybom rozprúdime lymfatické uzliny a lymfu. Výborné proti opuchom tváre. Použiješ takto 2 prsty, dáš si ich poza svoje ušné lalvočiky a pomerne intenzívnym tlakom si prechádzaš Štvrtý cvik bude taký komplexnejší. Dáš si opozitnú ruku na spodok svojej sánky. Postupne takto pekne vyťahuješ celú tvár a zároveň si naťahuješ aj celú platizmu. Môžeš začať kľudne s hlavou rovno a pridať takýto stretchingový pohyb. Rovnaký pohyb urobíme aj na opačnú stranu. Posledným pohybom sa budeme venovať aj našej hlave, pretože je veľmi dôležité si precvičiť aj túto fasciu. A takýmto pomerne aj intenzívnym pohybom v tej vlasovej časti je to úplne v poriadku. Si prejdeš celú vlasovú pokožku, krásne nám to dvíha čelo, viečka a uvoľňuje napätie v tejto oblasti. Nevynechaj ani zadnú časť hlavy. Dúfam, že sa ti tieto ajurvédske pohyby na tvár páčili. Pokiaľ áno, nezabudni si video uložiť, aby si sa k nemu mohol alebo mohla vrátiť, aby sme mohli spolu trénovať opäť.